Nový král, keď na trón nastúpil, starých bohov hrdo oslávil. Jehova tak sa veľmi nahneval, že rukou na stenu nápis vytesal. Král Daniela predvolať si dal, kráľovi nápis zo steny vyložiť mal. No nápis na stene bol nepríjemný, kráľovi dni vyratal a jeho čas bol ukončený. Stalo sa tak, lebo Jehova to povedal. Daniel toto slovo u prorokov prečítal. Ak 70 rokov v Babylone prejde, potom Jehovo ľud do Izraela pôjde. Danielovi Jehova vždy pomohol, lebo s dôverou sa na neho spoláhol. Daniel Jehovu nikdy nepodviedol, preto s ním bol, až kým nevydýchol. Danielovi Jehova vždy pomohol, lebo s dôverou sa na neho spoláhol. Daniel Jehovu nikdy nepodviedol, preto s ním bol, až kým nevydýchol. Keď Babylon padol a stalo sa, ako povedané bolo, Danielové meno pred iným kráľom vyslovené bolo. On poznať chcel ho a predvolať Daniela si dal, svoju úprimnosť a neochvejnosť kráľovi ukázal. Král preto postavenia úrad Danielovi ponúkol. Daniel s vierou v Jehovu kráľa poslúchol. Jehova Danielovi v úrade pomáhal, Daniel sa k Jehovovi v modlitbách utiekal. Danielovi preto veľmi dobre sa vodilo, jeho nepriateľom hrozne to vadilo. Kráľa okľukom zákonu divnému priviedli, aby nikto nemodlil sa, mesiac na bohov zabudli. Danielovi Jehova vždy pomohol, lebo s dôverou sa na neho spoláhol. Daniel Jehovu nikdy nepodviedol, preto s ním bol, až kým nevydýchol. Danielovi Jehova vždy pomohol, lebo s dôverou sa na neho spoláhol. Daniel Jehovu nikdy nepodviedol, preto s ním bol, až kým nevydýchol. Danielovi ale zákon divný vrásky nerobil, doma v tichosti k Jehovovi sa pomodlil. Nepriatelia jeho len na toto čakali, kráľovi žalovať išli, až priam bežali. Taký hrozný trest na Daniela čakal, do jamy levovej, kad ho cez den hádzal. Daniel ale o zázrak začal sa modliť, preto Jehova nenechal nepravo spraviť. Daniel ráno z jamy vyšiel celý, kráľ odteraz už Danielovmu Bohu verí. Preto všetkým Židom s radosťou dovolil, aby doma chrám Jehovovi znovu postavil.